Takto sa začala tohtoročná púť plameňa na tradičné zapaľovanie chanukového svietnika na verejnom priestranstve. V rukách makabejcov viacerých generácií, vrátane tých najmenších, aj ľudí z Ukrajiny, ktorí sú momentálne na Slovensku. Chanukový príbeh nám jasne ukazuje, že aj malé svetlo môže prejsť dlhú cestu a vytlačiť tmu a zlo. Dnes sme tu, aby sme zapálili prvú sviečku na našom chanukovom svietniku a je svetlom symbolicky zapudili zlo, tmu a tmárstvo antisemitizmu. Tmu ľudskej nevraživosti, xenofóbie a intolerancie, a to nielen na najbližších 8 dní sviatku Chanuka, ale, a na to prosím nezabúdajme, v každom nasledujúcom dni našich životov. Na Rybnom námestí, kde vďaka rabínovi Majersovi stojí menora už dlhé roky, sa zišlo početné zhromaždenie. Napriek všetkému chceme ostať verní našim tradíciám a preto je krásne, že tu okolo seba vidím vyše možno 300 členov našej komunity a našich priateľov, ktorí si prišli úctiť tento sviatok a oslaviť ho spolu s nami. A aj preto sme tu, aby sme dali najavo ako kresťania, že chceme dať najavo, že Židia sa môžu cítiť bezpečne. Židovská komunita sa má cítiť bezpečne aj v tomto meste, aj v tejto krajine, aj na Slovensku. Záleží nám na tom a máme záujem o dobrý, naozaj dobrý vzťah, nezištný vzťah s židovskou komunitou. Na oslave Chanuky prehovorila aj hlava štátu. Som veľmi rada a je mi potešením, že môžem byť súčasťou tohoto dnešného stretnutia a zhromaždenia. Sviatok Chanuky je dôležitou súčasťou vašej židovskej identity a je veľmi dôležité, aby ste mohli sláviť svoje sviatky a rozvíjať svoje tradície v miery, pokoji a rešpekte. Už tu bolo spomenuté, že iba pred niekoľkými mesiacmi, niekoľko desiatok metrov odtiaľto, došlo k nenávistnému trestnému činu. A ako všetci viete, objektom nenávisti páchateľa bola práve židovská komunita. Je dôležité pamätať na tiene, ale pozerať sa do svetla. A sviatok Chanuky je práve sviatkom svetla a nádeje. Všetkým vám ďakujem za to, čo robíte, aby ste tú nádej v našej spoločnosti naďalej udržiavali. A myslím si, že aj toto dnešné stretnutie, toto spoločenstvo, ktoré sa tu stretlo, je dôkazom tejto nádeje. Ďakujem vám a šťastnú Chanuku prajem. Prvý chanukový plameň zapálil veľvyslanec štátu Izrael Eitan Levon. Od dnes máme trošku viac svetla v Bratislave na Slovensku, ktoré bude svietiť nielen pre židovskú komunitu, a ja si myslím pre celú krajinu, pre celý svet. Tradičné chanukové dobroty ako zemiakové placky, latkes a šišky alebo sufganiot podávala ako vždy pani rabínka Chani Majers. Dnešný program bol úplne bez chýb, inšpirujúci. Ten nesmierne dôležitý priateľstvo od pani prezidentky, čo aj prišla, aj ostala do konca, takže bolo to, ja som veľmi nadšený a taký optimistický. Budúci rok oslávime 30 rokov, čo pán rabín sa stal rabínom našej komunity a 5 rokov, odkedy je vo funkcii hlavného rabína. A vďaka nemu a jeho manželke Chani bola založená aj táto pekná tradícia zapaľovania chanukového svietniku na tomto verejnom priestranstve. Oslavy Chanuky pokračovali na druhý deň na Bratislavskom Bôriku, kde sa zišli predstavitelia židovských náboženských obcí z celého Slovenska, zástupcovia katolíckej cirkvi, diplomati a rôzne osobnosti zo slovenských politických aj podnikateľských kruhov. Chanuka je sviatok svetia. Včera sme zapalovali prvé z nich v Košiciach a Bratislave a prvá sviečka sa zapalila vo verejnom priestore. A podľa počtu divákov môžem smelo skonštatovať, že Chanuka zvíťazila nad Argentínou aj Francúzskom naraz. Baruch atah Adonai Elokeinu melech haolam asher kitshanu b'mitzvotav
וציוונו להדליק נר של חנוכה. Že svetlo vždy premáha tmu. Čiže v tomto sme si zajedno, že svetlo je symbol nádeje. Sme malou komunitou, židovská komunita je malinkou komunitou, ale je súčasťou tej veľkej komunity. Sme tu a chceme tu byť, chceme prispievať a táto rôznorodá komunita, tu, že sa vieme s našimi bratmi kresťanmi stretnúť a rozprávať a spolu sláviť tie naše sviatky aj Vianoce, tak to je veľký symbol a to je odkaz aj pre tú verejnosť. Takto to má byť. I see the crystal raindrops fall, see the beauty of it all, is when the sun comes shining through, to make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, I wanna spend some time with you, hey, just the two of us. Vidíme posledné roky, že nám narastá radikalizmus na Slovensku, že sa možno tie pomyselné nožnice medzi rôznymi komunitami zväčšujú, miesto toho, aby sa zmenšovali. A práve takéto podujatia, kde som videl aj katolických kňazov, kde som videl mnoho vzácnych hostí, pomáhajú, aby sme sa zbližovali. V mene Maccabi Europe a slovenskej organizácie Maccabi prajem všetkým, aby svetlo Chanuky prinieslo veľa pokoja, pohody a hlavne mieru do vašich príbytkov.